2 eurá. Nejaký link, ukáž mi to. Do piče ho zajebem, chat. Môžete prestať s tými linkami. Kliknem tam. Posledný krát klikám na link v donate. Posledný krát klikám na link dneska v donate. Posledný krát. Dobrá práca, kámo. To on mutuj, Svizo. Jak ťa môže počuť, keď je zamutovaný, povedz mi. Čaj, kurva. Napíš Alešovi, prosím ťa, na skurvený Facebook a poďte do toho CSK, jebe ti. Na čo čakáme? Čekáme na tebe třeba. Na mňa? Čakáme, kým Nemáš ty... třeba Aleše na Facebooku, ty koko? Nemám, predstav si. Určitě, ne. Nemá, teraz som sa pozrel. Určitě nemáš, no. Ty siko, teraz som sa prihlásil na Facebook, naschvál som zmenil scénu, aby nebolo vidieť môj Facebook, chápeš? Napíš mu hneď na Facebook. Lebo isto si ho nic cítil, alebo niečo, lebo je online na Steame, chápeš, že 100% doma, čo je? Společní přátelé s Aleš MR. Ticho. Jsi tam ty. Tak se mě se snažíš o MR. Ticho, napíš mu, tebe odpíše. Napsal jsem mu. Dobre. Aleš Hemer, Restwood. Aleš Hemer, on sa volá Aleš? Normálne? Napsal mi kokot, koukám z postele na seriál. No poď, napíš mu rýchlo. Dám jindy. Mi napsal. Čo ti jebe, to fakt? Ty zober nejakého suba. Napsal jsem mu ještě. Uvidím. Napíš mu, však dôvod, že ideme autentickú hru aj s Reddym, on pôjde. Jak nie, tak invajtnem onu. Klaudiu môžem invajtnúť alebo niekoho. Plaču, Baby Rage. Čiže pripravte si nejaký Baby Rage, prosím vás, pre Aleša. Pripravte si Ele Giggle, pro. Ele Giggle a Baby Rage. Ele Giggle faleš. Ele Giggle faleš. Vieš si predstaviť, že by si, predstav si, že len tak by si išiel normálne s mamkou na hry. Ale že mu jebe, pozri sa, kde je ten kokot. Na hry by si predstav, že by išiel, vieš? Svizo, predstav si, že by si niekoho zobral na hryby, vieš? A normálne by si išiel a tam by bol... Čau. Predstav si, že by si išiel a tam by bol normálne to... Jak sa to povie? Pre srnky, že tam žerú srnky z toho. Tak pičovina. A že by si sa iba nakúkol na druhú... Hej, no nejaký seník alebo nejaká pičovina by tam bola. Aby by sa iba pozrel za tú kokotinu, za tú chatrčku maličku a tam by normálne ready čupel na zemi a trtkal by hryb nejaký, ty kokot. Čo? Vieš to predstaviť? To bol príbeh ako kokotavci. To ako... Ako najradšej by som vrátil, najradšej by som sa vrátil v čase a ani by som to nedorozprával, ale... Kokot asi, no. Krmelec, ty kokot. Chat, kľud, dobre. Ja som to myslel v dobrom, ty kokot, ale do piče, nejak sme to asi nepobrali, ty kokot. Ale sám som sa rozosmial, takže to ako platí, nie, že? Ale vieš, čo si kúkal, aký seriál? Trtkala hryb, ty kokot. Som počul. Keď si v piči v rohu sedíš, tak či... Ja som zistil, že Češi nevedia povedať č. Č. Čo? No? Vy tak príjebano rozprávate čo? Kto to líbol? Svizo, skurva. Já proč bych to líbnul? Jsi idiot. Však si normálne, že dám líbol grupu. Čičo? Povedz Čičo, Svizo. Čičo. Jako je? Čičo. Čico. Čičo. Kokot. No ty koko. Nieco! Čo ty prijebaný Čech? Čo? To je do piče, jazykolam. Jazykolam, dve hlásky, ty kokot. Že jazykolam. No povedz čo? Čičo? Že jazykolam. Kokot, že jazykolam. Čičo? Čičo, povedz čučo. Čičo? Kokot, že jazykolam. To jebe. Normálne ježek v kleci, ty kokot. Kto vie, čo to je, ty kokot? Kto vie, čo je kurva ježek v kleci? Vy viete, čo to je? Vy sa to smejete, teraz keď vám to ukážem. Povedz E. Ježek v kleci. Dívaj sa, ježek v kleci je toto. A toto mal Svizo v hube, si predstav teraz. A nevedel to ťa vyťahnuť, vieš? Čo ti jebe? Kokot ježek v kleci. Čo ti jebe? Čo si fajčil, kurva. Drž piču, lebo toto je ježek v kleci. Počúvaj, ty skurva hnusná bledá. Ty si jak smrtka, ty kokot. Jebe, sa už opalujem na cigaret každý deň. 2100 hodín na CS-ku, ja ťa zajebem. A to je už tretí, ja mám ďalších 3 určite, na každú mám 1800. Stále som top. Albin, ty kokot. Autizmus, level grinder. Analkant. Ty si mal normálne... Ty si mal čo ti jebe Grinder? Ty si mal normálne nick, že Grinder, tým, otáznik, že akože hľadáš tým.
že či niekto nedá invite, tak ťa niekto inspektor jednu hru, tak normálne si ťa dal do ignore a blokol si ťa, chápeš? Jebe. Alebo že analkant to je najlepšie. Twitch TV lomeno, to je ako halus. Detest. Ja to vytvorím, ti hovorím. OK, tak vypněte a zapněte CS-ko. Nie, to nepomôže. Fakt, já jsem to udělal už. Takže kvůli tomu jste mě jako vytáhli z postele. Ticho. Musíme vypnúť zapnúť CS. Čo? Řekl. Čo smeš, ty idiot? Komám ženu. Pozval i do Ale ty tam si holý sedí, že? Ale že holí isto za kompom A ja teraz. som začal hovoriť. Koho som si mal 6krát vyhoniť do piče. Grinder, ty aj, fuj ty, Však to hnusný udělej při to. smradlavý kokot. Som si predstavil iba keď dá dole gace, vieš? Iba sa tak oprie o stoličku a ten smrad, vieš, tej ciciny neumýtej. Hnusný idiot. Každé 3 dny. Fuj ty, hnusný kokot grinžovský. Maraz mi mama nechcela dať cigarety a povedal mi, že kým sa neospí. Som hneď rezal do krova. Čo si povedal? Mama mi po týždni mi povedal, mama, poď sa osprchovať, lebo ti... Fuj ty, Mama hnusný. vydierala ma. Zasekáváš. Fuj to piče. A odprchoval si sa. Čo tebe ty... Ty tam sa jeho holil, ty kokot. Ty antiperspirant alebo niečo nič, že? Ty máš proste takzvané Arčak, kysláky pod pazuchami, že? kvôli komu sa mám voniať, ty... Čo ti jebe? Kvôli Kvůli sám sobě, ty koko, aby si Však stejně ja si normálne, ty koho... Ja sa necítim. Ty fuj, ty si kokot jednody. Čo ti jebe? Si predstav, ja keď som po sprche alebo niečo a idem spať, tak si tam normálne voňavkujem takú dobrú jak kokot a vieš, ak sa spí? Čo si kokot po piči. A ty normálne si hnusák štvordňový, odstátý hnusný, rozumieš? Ostáty. Fuj, ty kokot. Budem meniať vodu každý deň. Fuj, ty kokot. Idem cigy fajčiť. Nejdeš fajčiť! Retardovaný smradlavý kokot. Ostaň tu! Sadni si, ty smrad skurvený, kde si? Už žiaľ preč, že? Nejdeš preč, keď dáš akcept, ty smrad. Fuj, ty hnusný kokot. Smraďok vyjebaný. Normálne, už viem, kvôli čomu chodí furt fajčiť. Čo ti jebeš? Lebo on zapáli, on to iba zblkne tá cigareta z toho smradu, chápeš? Rýchlo strašne. Skurvenec. Sadni si ty smrad. Bol závislý na cigaretách, tak by chodil každú polinu fajčiť. Túto hru skúsime hrať opred chat. Nedokážeš. Podľa mňa nie, že? Holce, ty kokot. Alexandria. Šania. Judatko, když... Videl som zbraň, neviem prečo. Pozri jej profil. Pozriem sa Ono by sa to odtiaľ, možno, neviem, jak by sa to dalo, ty kokot. Poslal jsem jí kobličky na... Ja by som potreboval možno, ja neviem, ty kokot. Ona je twitchuje. Twitchuje, drž piču. Twitchuje, ty kokot. Piča ma dala! Máte hlavu. Twitchmania. Choďte na donate, že je kurva vyjebaná. Že vyzleť sa. Dal jsem jí hlavu, kurvy. Hneď som tu. Ideme sa vystrať. Do piče, som to tu nalepil na oné, ty kokot. Idem zavrieť dvere. Google. Instagram. Pekná, či nie? Jeba, kokot. Bol, ona sa mi bola. Nice, to je infarkt. Čo keď som si pozeral to, tvoje trapezy si pozrela na Steame a jeblo ju vyzme, ty kokot. Išla si vybrhliť oné, ty kokot. Že nájsť dostala infarkt. Mama je to... To takto sa niekto odfotí, čo ti jebe, toto si niekto takto odfotí, takúto fotku si dá niekto. Toto niekto spraví. Čo je to jebe? Instagram, ja si pozriem, kde všetci kúkajte na to, tak si... Ty fotky s tím všetci. Fakt by som oplul, chápeš? Hen také fotky, jak si môže dať dievča, to jak si... A potom sa babi sťažujú, že si nemôžu nájsť chalana normálneho, chápeš? A pozri sa, čo robia, aké fotky si tam dávajú, piče. To je choré, ty kokot. A potom sa sťažujú, že podjebal ma. Iba ma vyjebal sa na mňa. Však je kurva vyjebaná. Už iba podľa fotiek, ty kokot. Čo je to jebe? Piča. Ten bol môj flash. Dobre, nebudem opretý už ani jedno kolo vo svojom kurácom živote, dobre? Ani jedno jediné. Ty si povedal, že vyrašoval res. Ja nevyrášoval, keď som to kúkal ja. No, asi má za dobre. Drž piču. Jak je jeden řve, ty kokot.
Šve. Áno. Máme program proti botovi. 5v4 propičíme. Budú restovi. Grinder! Čo? Prečo si forsol? Čo? Co? Čo? Grinch! Plne si tam páriky. Nebudem. On sa napetoval. On sa napetoval a jebe mu, pozri sa. Totálne. Nie, nepetím. Ja nepetím. Čo som nedal? Bečko čisté. Jedno HP mám. Bečko čisté kokoti. Ja som kokot. Hej. Chod držať Grinder dvere, nech ho nezabijú, keď bude plantovať. Bečko čisté a týpek na plente. Kde sa schoval trialky? Borec. Dva tam hádam budú, že? Pekne chlapci. Kurva, vy ste tu šefovia kokot. A dostal jenom 30. Chcel by som čukať Grinchové vajc. Fuj ty, kokot skurvený. Alexandra Livul. Počo, si tam dali surrender normálne? Čo ti jebe? Nice! Poďme aspoň ešte jednu, nie? Jebe Grinder, co tady Ale řveš. zranga. To prečo húkáš ako Grinder? To kvôli čomu si tu húkal? Že máme výhru, teda že takáto výhratý skurvenec? Že si ma zase pripravil o nervy? A ja môžem za to, že sa vzdávajú. Ty sa boja. Tu kde bol? Čo mu jebe? Dielničový ty kokot. Skurvený Poliak pojebaný, arogantný, hnusný. Skurvený Virtus Proči, čo to za kokota je bleho. Podri sa. Neviem, kde bol. Posledné kolo. Ešte mi prehrať, chlapci. Tu vyžate tečka. To neboli ho vležne byť ten dekál? Čiže máš za Rafikom zasunutú smotanu? Svoj chlapci, Viktor, ty si tak jeblý kokon. Ja som... Ty si jeblý. Už na plente. Na plente, ty kokon! To tam je so mnou! Ready? Čo ti jebe? Ready? Ready? Ja ťa zajebem, ready, fakt. Z boku ma dal, ty kokot. Poslouchej, viděli se to. Viděli se Ja to. tu mám biči, fakt. Viděli se to. Na čo to máme na toto? Podíval nás. My prehráme proti 4. On bol proste vedľa mňa a ready tam no je CTRL v rohu, ja ho zajebem. Dobre, chlapci, Eko ďalšie, dobre, čo? Tropu, ale prečo ma tam poslal? Trope je, bežiť. Nemôžem zabiť všetkých, ale kurva! Na bežku sú dvaja! Grinder, ešte raz boží duáčko, tak ťa zajebem normálne. Ťa sa príjem zaškrtiť, ty kokot. Odkvecnem ti hlavu do piče do strany. Na plente je. Čo ti jebe? To sa nedá nejak kúkať na teba, ty kokot. Ja som mu dal vieš koľko, 83. Ale že najte jako kokot. V drope je. V V drope je, tam. Nemá bombu. Podľa mňa ju zobral, a ide na A. Timing, bro. Na longu je. Zabij ho, žltý, zabij ho. Zachrabí. Ježiši Maria, z každej strany, ale choď do piče. Ty kokot! Super, no. To je hra ako chlapci. Ale žmiery, normálne... Ja keby tam je proti nemu Shaquille O'Neal, vieš, 2,5 metrový človek, nejaký do piče im nadla. Ja vás zajebem. Riflemko. To ti ostane. Ja budem šerif, ale za chvíľku už. Rifnulo mi to. Hej? Ty ďakuješ, čo ti to jebe? Že ty si nám to odjebal, kurva. Načas. Nemôžem načas. Kurva! Grinder, prečo rozprávaš? Na čo? Na čo ale rozprávaš, mi povedz? Čo ti jebeš, ak ja som 1v3 a prečo mi do toho rozprávaš, čo mám robiť? Ty skurvenec. Jaký kľud? Na čo do toho vyprávaš?